Kráska Strebišová znovu mierí na televízne obrazovky, no a spolu s ňou aj prepúď ďalších postav, ktoré poznáte z prvej série seriálu Iveta. Jedna z nich zavítala dnes do nášho štúdia. No tak teda, vítaj Štebo. Vítaj Štebo. Michal Kinik sa volá v civíle, aby sme ho teda predstavili tak, ako sa patrí. Ja som s prekvapením zistil, že Štebo má aj priezvisko, že Petrák. Hej, no to som zistil až teraz ja tiež. Ja som si ho vlastne vymyslel v tej dvojke, lebo som, ono vždycky bol len Števo, tam sa nepíšu tie postavy, takže som si, a vlastne keď som išiel do tej škôlky, vlastne akoby na pracovný pohovor, tak som mi tak prišlo, že by bolo super, keby mal priezvisko. Ale nevedel som ho z textu, tak som si ho vymyslel. Čiže ono je iné. Aha, iné. Ale tak to bude prekvapenie. Dobre. Inak, aká bola reakcia, keď ste sa dozvedeli, že sa bude robiť druhá séria Ivety? Ono sa to aj dalo asi čakať, nie? No, nečakal som to. Ale bolo to akože príjemné vedieť, že sa to kvázi ujalo v tom zmysle, že to ľudia priali a že to chcú vidieť ďalej. Čiže akože potešenie, no. Určite áno. Vy ste už naznačili jednu takú zaujímavú vec, čo čaká postavu Števa v druhej sérii Ivety. V tej prvej bol Števo prevádzkar bordelu v Trebišove, v druhej bude v materskej škole v Prahe. To je taký dosť veľký skok. Tak je to stále len práca, hej, že to by nemalo človeka definovať až do takej miery, že to je vlastne, to nie je on. A hej, no je to rozdiel, že on kvázi sa snaží byť lepším v tom vývine toho príbehu, aj kvôli, najmä kvôli Ivete a asi aj kvôli sebe. Čiže a sú tam aj vlastne partnerské nejaké veci, že trochu tá Iveta veľmi nekorešponduje s tým jeho povolaním, čiže on sa snaží spraviť všetko preto, aby bola šťastná, takže sa snaží nájsť si lepšiu prácu. No akože lepšiu prácu, inú prácu ako má. Takú normálnejšiu, no tak ak skúša, čo sa dá, no. Tak je tam. Len myslím, že môžeme prezradiť, že veľmi sa mu to nedarí, lebo zase to skončí v nejakom vykričanom dome, ale v Prahe. Ja, tak je to konflikt záujmov asi, no. Mm. Hej, a potom celé sa to pokazí, nie jeho vinou, ako sa to vezme. A musí následne čeliť novým okolnostiam a vlastne sa vráti späť k tomu starému, aby sa dokázal vlastne o tú Ivetu postarať. No. Ja som aj čítal aj to, nevidel som samozrejme z tej druhej Ivety nič, ale že ten, opäť použijem to slušné slovo, verejný dom v Prahe, že povýchodňarsky ho tam budete viesť. No ako inak, jasné. Ale aj trošku sme sa hrali aj s tým, že vlastne, že každý východňar, alebo aj Slovak, ktorý príde do Prahy, tak o týždeň je Čech. Aha. Čiže mluví české. Ale tak decentne, no ale hej. Tak som zvedavý. A vraj dokonca, ak som to dobre pochopil, že sa dáte dokopy aj s Braňom, ktorého hrá Juraj Ďurďak, s ktorým ste veľmi nevychádzali v tej prvej sérii. Hej, to bolo. V Bratislave mal taký klub. To bolo také prekvapenie aj pre mňa, že to takto sa vlastne vyvrbilo, no. To neviem, no to bolo tak asi, aby vlastne bolo ukázané, ako sa vedia dohodnúť východoslovenský prevádzkovateľ verejného domu a bratislavský prevádzkovateľ. A v Prahe. Inak ono to vyzerá byť celé ako divočina. Opäť môžeme trošičku prezradiť. Bude sa tam búrať Trebišovský kostol a Ivetina mama bude žiť s farárom a tak ako to. Áno. Čo také zaujímavé sa tam ešte ďalšie také? Čo môžeme prezradiť? Akčné scény budú niektoré, ale také východoslovenské akčné. Cítil som sa niekedy ako taký Tom Cruise z Trebišova. Mission Impossible. No lebo nebolo asi na Kaskadéra, alebo čo. Takže všetky veci som akčné robil sám. Ale samozrejme, je to komédia, nie je to vždycky. To je otočené na ten humor. Toto ma zaujímalo, že definujeme si tie akčné veci, že normálne, že vybuchovanie. To väčšinou dopadne úplne smiešne celé. Ale musí to byť akože skutočná akčná scéna, aby potom to bolo naozaj vtipné. No, na Alžbetku sme sa nepýtali, teda na Ivetu, ako sa s ňou robilo v druhej sérii. Lebo ona tam už potom má aj nejakých iných parťákov. S ňou sa výborne robilo aj v prvej. Čiže a aj v druhej, no. Len tam mala trošku to herecky náročnejšie v tej druhej, lebo tam už Iveta čelí iným problémom. Takže s tým vlastne tiež sa aj
všetky postavy vlastne čelia iným problémom, čiže aj ja som sa s tým musel vysporiadať, aj ona. Uvidíme, ako sa nám to podarilo. Nemôžeme toho veľa prezradiť, ale viem, že ste pendlovali po Česko-Slovensku, krížom, krážom, kde všade sa nakrúcalo. Nakrúcalo sa v Bratislave, v Prahe a v dedinke Zlaté klasy. To je kúsok od nás. To bolo... To ste mali dať vedieť, by som sa prišiel to pozrieť. To bolo veľmi zaujímavé. Takže vyzerá to. Ešte jedna zaujímavá vec, ktorú som tiež vyčítal. Odohráva sa seriál nielen v roku 2024, ale 2027. Čiže ono je to do veľkej miery aj sci-fi, nie? Je to sci-fi. To je vlastne majstrovstvo Petra Kolečka, ktorý to napísal, že to je tak poprepletené celé a vlastne aj s týmito presahmi časovými, že... V tej budúcnosti je kvázi všetko ospravedlniteľné, lebo vlastne nikto nevie, ako bude vyzerať. Takže tam vlastne môžeme si z toho robiť, môžeme to nafukovať do rôznych smerov, že vlastne ako tá budúcnosť v Trebišove bude vyzerať, a nielen v Trebišove, aj vlastne na tom svete. A ono sa to už deje okolo nás. Napríklad dosť je tam prítomná digitalizácia, respektíve robotizácia, alebo ako by som to povedal. Že vlastne... Že nahrádzajú ľudské povolania roboty. To sa už kvázi deje, no a tam sa to rieši. Je to taká jedna z tém. Že môžem povedať. A to sú roboty v tom verejnom dome v Prahe? To si viem predstaviť. Bude tam veľa robotov. Veľa. Bude to ako... Či robotíc. Hej. Aj. Dobre, idete na to, ale nebudem prezrádzať. Ešte jedna dôležitá vec. Pokiaľ si dobre pamätám, prvá séria sa končila tehotenstvom Ivety. Čo teda, ako ďalej? Bude mať dieťa, alebo čo? No... Dobre, ďakujem za odpoveď, mi to jasné, že to nemôžete prezradiť. Ďakujeme veľmi pekne. Necháme sa prekvapiť, začiatkom marca štartuje druhá Iveta. Ďakujem pekne za návštevu, aj za rozhovor. Ja práve dostávam informáciu z režie, že tu máme aktuálne...